Hýbaj. Marek, ja nebudem ďalších 100 kilometrov kvôli tebe chodiť teraz. Ja nemám na to peniaze, aby som každý deň chodil 100 kilometrov za tebou, lebo ty... Ale ja mám peniaze. Ty máš v koholi kokot. Tak mi pošli na účet a ja za tebou prídem tých 100 kilometrov. Dano, jeb na to. Za týmto kochotom sa neoplatí, pokiaľ tam nepošleš aspoň 5 ľudí, tak jeb na to. Ja už som sa za ním raz jebal, ja sa dojebem zase. Však on tam bude na schvál ozbrojený, lebo to je chudák. Ozbrojený, ja tam nepošlem obyčajných ľudí, nebojte sa. Marko, ja myslím, že jedna taktickou mu stačí. Ne, ale ja som tak chcel povedať, že to je chudák, vieš. Že nemôžeš vedieť, čo od neho môžeš čakať. Nevie tam na ruky taktické. Koľkár, máš aj zbraň? Môže mať aj pištol. Môže mať aj kokot v gaťach. Máš pištol, plechovkár. Nemá, ale on má... Má boxera. Tak. Uvidíme. Boxera a nož nosí pri sebe. Ale vieš, taktické sú vždycky vyššie ako boxer. Boxer a nož môj na dve veci. Na kokot a na piču. Že keď tam pošleš dobrých ľudí, tak aj tak dostane na piču. Stará kurva, more, jeb na to, more, ty piča pojebána. Uvidíme. Jebe ti, more. Takisto, jak sa správa jak chudák, tak takisto bude aj v bitke chudák. Áno. Vymýšľať pičoviny, zákerný žebrák. On je John Wick, on vás týmto zabije. Kúri to presne, môže mať čo chce. Týmto vás plechovkár zabije. On je takto, to je z TikTok frajera, ale keď sa s ním niekto stretne, tak on je normálny človek. On je prítulný jak zvieratko, len tuto je ale... Ale on je normálny človek, s ním sa dá vtedy aj pokecať, keď ho niekto stretne. Ja neviem, Marek, čo ty robíš, ty kokos na tom TikToku, čo chceš naháňať čísla? Sa pozri si. Dobre, počúva, vieš, kvôli čomu to robím, kvôli Petre, lebo ma ojebala, oklamala ma. To je zase Petra. A kto je Petra? Petra Škoda 130, áno, ona ma oklamala. Dobre? On ťa oklamala. A počúvaj ma, hej, ty Dimitrovky, ospravedlňujú sa ti, dobre? Tá Petra, kvôli tomu som na TikToku morel, ma oklamala, ojebala ma o peniaze. Tá špína vyjebaná, skurvená. O koľko ťa ojebala? Od 5 centov? Oveľa. Nie, Marek, a v čom ťa ojebala o peniaze? Lebo pokiaľ viem, odkedy ty nemáš tu spolumajiteľstvo v tej firme, tak ty nemáš peniaze. Mal chvíľu peniaze, len ich prefetoval, prepil. Ale on odkedy tam nemá to spolumajiteľstvo, tak on už nemá peniaze. Ale mám, neboj sa. Ahoj si mi. Marek, však sa chovaj normálne a budú sa chovať ku tebe tí ľudia normálne. A hlavne už nenadávaj ženám, však to je úplne chudáctvo. Aspoň sa hádaj s nejakými chlapmi. Chudá majú ma radi. Aspoň sa hádaj s chlapmi, keď si frajer. No ale on sa nevie hádať s chlapmi. A nie, že budeš nejakej žene furt rozprávať, že si kurva, písala si mi, že ma chceš. Ty si do mňa zaujímavená. Ale ja nemám proti nejakým ženám nič, prosím, chápeš? Tá tak na čo to robíš? Petra Škoda 130 mi ublížila, ojebala ma. Andrea, ty vieš veľmi dobre, dobre vieš. Marek, ty vieš, jak to dopadlo minule, keď si tu spomínal ženu, včera konkrétne, tak došla tá Mišela a vypičovala ťa. Tak prosím ťa, zase nerob to. Marek, kašli na to, nikoho nespomínaj. Ak ťa ojebala o peniaze, tak chod. Áno, ojebala ma. A vieš, toto ojebala ma. Nie som udávač. To nie je udávanie, ty si zoberieš iba to, čo ti právom patrí, ak ti to patrí. Nebudem sa k tomu vyjadrovať. Veľmi si mi ublížila, Petra. Veľmi. Ja som ťa miloval. Zomrel by som za teba. Skápal, jak pes. Ale teraz sa rozprávaš k niekomu, kto to nie je. Nehaj to tak, more, lebo odpojím sa, more, hneď.